Okay, first I do a tactical analyze from the match. The 30 minutes from us was brilliant. It was really good football. It was also very against football. It was really this pressing style from the first line, because we said, okay, Janina played Wednesday a tough match in the final, and we must do direct pressure on them, because maybe they are then finished with this condition after 60, 70 minutes or like this. That was a little bit the idea. And I must say, pressing first line, first 30 minutes was good. The only shit is by this pressing style that you play on the whole pitch one against one, though, man against man. And at the last 50 minutes from the first half was a little bit White West football. That was not organization anymore. You see, really, it was a young team from us. And then Jelena was good. They come better and better. In the second half, from my opinion, Jelena started very good. And we come a little bit from the midfield pressing. We said against the ball that we more play in the organization. And from this organization and from the counter-attacks, I was a little bit disappointed, I must say. So the counter-attacks was not really serious. We played not really serious. But from the mentality, from the fighting style, the whole match was once again, since weeks, absolutely brilliant and top. And I think the 3 points are absolutely okay. And from the proud analyze, I must say, okay, we know. We have today the point record in 114 years. That's that we are vice champion the first time in this club. And so every player, every club, worker, employer, every supporter, but everybody who loves this club and who is working in this club can be really proud for this day. And so, I'm very proud for the team and for the whole club. Thank you. Tak prvej časti by som nejak zhodnotil alebo niečo povedal o taktike. Náš zámer bol taký, aby sme v úvode sa snažili presovať súpera v prvej línii, pretože sme predpokladali, že po tom náročnom finálovom poháre v stredu by mohli po nejakej hodine 70 minútach kondične odísť, takže sme sa snažili ich vysoko napádať. Naozaj tých 30 minút bolo z našej strany naozaj fakt výborný futbal, výborný výkon sme podali. A bolo to také, po celom ihrisku sa hralo jeden na jedného a potom už tých posledných 15 minút prvého polčasu tá organizácia hry nebola taká, ako by som si predstavil. Bol to už skôr taký divoký futbal a domáci sa tiež zlepšili. Druhý polčas Žilina začala lepšie a my sme sa snažili vyťažiť niečo z protiútokov. Tam som bol mierne sklamaný z toho, ako sme ich riešili, ale opäť hráči ukázali tú správnu mentalitu, tak ako v predošlých zápasoch opäť výborne zareagovali na vývoj a myslím si, že výsledok a zisk 3 bodov pre nás je v poriadku. Som absolútne hrdý na svojich hráčov. Dosiahli sme klubový rekord, či už počtom získaných bodov, či už tým, že teda sme skončili na 2. mieste, čo je najlepší výsledok klubovej histórie, takže každý hráč, každý zamestnanec klubu, fanúšik a každý, kto má rád tento klub, môže byť hrdý na tento výsledok a samozrejme aj ja som hrdý tiež. Tak z nášho pohľadu my sme sa pripravovali na to, že Dunajská Streda hrá aktívny futbal, či s loptou alebo bez lopty, a hlavne sme hráčov pripravovali, že musia byť stále v ponukovej činnosti na rýchlu prácu s loptou pod tlakom supera. Takže si myslím, že ako obvykle tieto zápasy majú veľmi dobrú úroveň, aj tento bol, si myslím, že nad priemerom našej ligy. Z môjho pohľadu, kedy sa zápas lámal, my sme mali veľkú šancu Janom Bernátom na začiatku zápasu. Škoda, že sme ju nepremenili, super. Potom strelil gól po opakovanom rohovom kope, kedy sme zle pokryli hráčov v našom boxe a inkasovali sme gól na 1-0. V tých úvodných 30 minútach bola Dunajská lepšia, bola aktívnejšia. Zase na druhej strane by sme sa zlepšili ku koncu prvého polčasu, kedy sme si vytvorili ďalšiu golovú šancu. Škoda, že sme ju nepremenili. Jano Bernát tam strelil tyčku, ale si myslím, že ten prvý polčas, hlavne ten záver prvého polčasu, bol z našej strany dobrý. V druhom polčase sme boli aktívnejší. Škoda tej šance, ktorú mal Jaro Mihalik, keby si bol lepšie prebral loptu v peťke, kedy dobre predskočil svojho beka, tak si myslím, že mohli sme vyrovnať a
super paradoxne po takých 15 našej dobrej fáze urobil veľmi dobrú kontru a strelil na 2-0. Si myslím, že ten zápas sa v tejto chvíli lámal. Takže ten záver už si myslím, že super mal pod kontrolou. Boli sme aktivnejší, možno sme boli silnejší na lopte, ale ten myslím, že super vyhral zaslúžene. Ďakujem obom trénerom, nech sa páči, priestor na vaše otázky. Nech sa páči. Prvé otázke. Môžete mi ešte raz povedať tú prvú otázku, lebo... Tak s výsledkom som nespokojný, samozrejme, že stále ideme za víťazstvom. Ale na druhej strane Dunajská, musíte rešpektovať kvalitu Dunajskej Stredy, ktorá nie je náhodou na druhom mieste. A zase naši chalani z našej akadémie ukázali skvelý prístup a myslím si, že hrali na maximum, takže s ich prístupom a relatívne s výkonom v určitých fázach som bol spokojný, ale s výsledkom určite nie. A potom tú druhú otázku som mal. Frontálnu výmenu, my sme hrali dneska s hráčmi z akadémie, my sme dali najlepších hráčov, ktorí sme vychovali v akadémii. To, že tam nehral Vládko Majdán, Miro Káčer, tak boli zranení, nemohli nastúpiť a ja som viac alternatív nemal. Takže my sme postavili tých najlepších hráčov, ktoré majú momentálne najlepšiu formu, takže toľko k vašej otázke. Ešte sú nejaké otázky? Hlasili ste, nech sa páči. Thank you. Historic result for that, but what does it mean to you in your coaching career, this silver medal? Yeah, it's a special moment, no? Because last year I come from the German Association, I come to this, and my coaching career is this, no? The three Camels. I think I have 15 clubs in my career. I have a lot of success as an under 19 coach and some success in the professional football, and we start now because Marco Rossi give me a good team, but then we change a lot. Now you see we change from the style, we change from the age, we change from the players, and it was a really storming period in the beginning, and I'm very proud also for my coaching staff. Because it's not only Peter Ubala, nah? Everybody talk about me, but it's really the coaching stuff and the medical stuff and the players. And for me it's also a special moment, sure. Tak otázka znela, že pre klub je to historický úspech, ale čo to znamená osobne pre neho v jeho kariére trénerskej? Byť druhý s Dacom, tak samozrejme je to špeciálny moment. V Lani som prišiel z Nemeckého futbalového zväzu. Moja doterajšia kariéra zahŕňala 15 klubov, mal som relatívne veľa úspechov s mládežníckymi tímami do 19 rokov, nejaké úspechy aj v dospelej kategórii, ale tá kariéra bola taká sinusoidná. Marco Rossi mi zanechal veľmi dobrý mančaft, dobré mužstvo. My sme ale urobili veľa zmien, ten úvod bol dosť teda taký turbulentný, menili sme herný štýl, menil sa priemerný vek mužstva, menili sme hráčov a som veľmi hrdý a takisto som hrdý aj za celý môj štáb, pretože nie je to len o Petrovi Hybalovi, ale je to o celom štábe trénerskom, takisto o medicínskom štábe, takisto o hráčov, takže je to aj pre mňa veľký úspech. Ďakujem ešte nejaké, nech sa páči.
Tak ako máte pravdu, Robo dneska odpracoval ten zápas chrbtom brány. Myslím si, že ten výkon bol v poriadku, bol aktívny viac v poli a nevytvoril si toľko gólových príležitostí ako na jeseň. To znamená, Robo tým musí prejsť, že musí sa snažiť aj v týchto parametroch a keď bude pristupovať tak svojim povinnosťam ako doteraz, tak ja si myslím, že sa aj vráti aj jeho strelecká forma. Ešte sú nejaké otázky? Nech sa páči. Sure. Yeah. My lovely journalist. Žilina played today with players in their academy. Yeah. So in how many years can that do the same to play with their own players from their academy? 10 years, 15 years. 2155 now. Also first I must say Žilina is in this case idol for us, and I think Žilina has the best youth development in this country. And then they can be proud about this. On the other hand, I must say the only decision who's playing in the first 11 must decide the coach. That is very important because we coaches, if we don't decide who's playing in the first 11, then we can also stop. On the other hand, is it fantastic because Žilina has so many good players from his own academy, and that is really idle for us. Yeah, we are in this moment far away from the youth development. There's a big gap between Žilina and us. But okay, Remco is now the youth coordinator. He wants more and more and more. And we do steps. You see, under 17, under 19, under 15, under 16, they play a little bit different now. And I hope, that we do it, that we can do it also. But it's very time. You must have patience and. But I think it's a big dream of Oscar Villaggi, that with a lot of academy players to play, and I don't know when. Tak otázka znela, že dnes Žilina hrala so svojimi hráčmi z akadémie, kedy sa môže niečo podobné podariť Dacu o koľko rokov. V prvom rade Žilina je v tomto pre nás vzorom, pretože má najlepšiu mládežnickú prácu, mládežnickú akadémiu na Slovensku a pre nás je to v podstate nejaký ten ideál, ktorý by sme chceli dosiahnuť a Žilinčania môžu byť veľmi hrdí na to, čo dosiahli. Ale musím podotknúť, že o tom, že kto hrá a kto nastúpi na zápas v základnej jedenáctke, by mal rozhodovať vždy tréner, pretože ak to tak nie je, tak môžeme zbaliť svoje kufre a ísť preč z klubu. Na druhej strane má Žilina veľmi veľa fantastických hráčov a videli sme to aj dnes a my sme ešte veľmi ďaleko od tohto stavu. Máme nového mládežníckeho koordinátora od zimy, ktorým je Remko, môj bývalý asistent. A má veľké nejaké plány a stále vidíme, že všetky tie mládežnícke týmy od 15 hore po 19 hrajú iným štýlom, tak my sme chceli, aby hrali rovnako, ale vyžaduje sa tu veľkú trpezlivosť. A vieme, ale že je to veľký sen Oskara Villaggiho, aby v tom Ačku hralo čo najviac hráčov akadémie, takže určite je to nejaký náš cieľ a Žilina je v tomto pre nás skutočne vzor. Ďakujem, nech sa páči. Developing, how you see him develop end of now, he plays a little bit different, he's a complex player. Yeah, Shorty is a brilliant player on the ball, he's very good in the dribble style, he's sometimes a little bit lazy in game pressing and then backtracking in the defense, but I think he develops every day and he's, for me he's a fantastic player, I must say, and for the Slovakian Fortuna League, maybe the most creative player. And okay, but also he has 11 yellow cards. You see, he's fighting, and he has some offers for the next season. And last week we discussed a little bit about his style and about his future. And but he liked it very much in Donetska Streda, and he's a big player for us. And I hope he stays.
Tak Žolt Kalmár je výborný v hre s loptou, aj v driblingu, sú to jeho silné stránky. Na druhej strane možno v tom návrate a v pressingu je troška lenivý občas. A pre mňa je to výborný futbalista, vo Fortuna Lige možno najkreatívnejší zo všetkých hráčov. Zároveň treba povedať, že má 11 žltých kariek, takže je to svojím spôsobom aj taký bojovník. Vieme, že má nejaké ponuky od novej sezóny. Minulý týždeň som s ním sedel, veľa sme diskutovali, či už o tom jeho hernom štýle, takisto o jeho budúcnosti. Tak veľmi sa cíti dobre u nás a má rád toto prostredie a pevne verím, že teda tu zostane pre nás veľmi dôležitý hráč. Ďakujem. Sú ešte nejaké otázky? Nech sa páči. For the last time, very silly question, but I see that... Silly question. Okay. At the beginning of the game, you had some problems with your black jacket. You had to take it off. He also had black jacket, so what was the problem? Yeah. White is better for me because, no, you know, I'm photo model and white is better for me than black. It's the first option and the second option. I asked the fourth official and he said to me, the linesman in the opposite, no, he was not in the opposite of the linesman, and the linesman see then that I was a player. So, no, but it's not good for us that I'm playing. So that was the reason. So because the linesmen see a black man, and yeah, I'm always jumping and jogging and running, and that was it. And he was not on the opposite side. Why? Because black man, you say black man. Black man. No. If Christian do jokes, is you know, it's not funny. OK, tak preložíme to. Tak otázka znela, že prečo obidvaja tréneri boli v čiernom, že prečo sa on musel prezliecť a domáci nie, tak veľmi jednoduchá odpoveď, pretože na protiľahlej strane pre postranného bol problém niekedy, keď teda náš tréner bol v čiernom, tak si ho mýlil s domácim hráčom, takže preto. Ďakujem teraz za tlačovú konferenciu a najbližšie sa teraz predstavím na Slovane.